Dobrý deň, tu je pán Čierny, a.k.a. Black. Dnes tu mám replay od takéhoto pána. Ježišmária. Ja neviem, či... Aha, on bol AFK, to je hovado. Ah, už není, dobre. To by som chcel nadávať. Normálne, chlapce, devčata, kita kaze. Ktorá je asi najlepšia lodička z celej tej Lining Gunboatových dedečiek japonských. Takitina je fakt lepšia podľa mňa ako Hargumo. Mám taký osobný subjektívny pocit. A dostal som na ňu Replayos od jedného generátora. Generátora, ktorý furt len brečí a kňučí a skučí. Ale keď sa dne do lode, tak robí veci, ktoré... No však to uvidíte. Inak by to nebolo, že? Jaj, normálne. Normálne som, celý som pomýlený teraz, lebo... Druhú kávu som dopil, keby sa niekto pýtal, kde druhá káva, už je dopýta. Momentálne som rozmýšľal, že som chcel úplne iný replay pôvodne robiť. Ale nejde ho pustiť zasa, lebo iná verzia hry. Takže... Celé špatné, celé zlé. A? Tu sme si spomalili. Čakáme na to, až Harugumo tam vôjde spolu s nami. Okej. Okej. A uvidíme, čo z toho bude. No, ten replay mi nešiel z inverzie hry, takže som sa odhodlal teda dať tento von. A samozrejme, toto je ultra super exkluzívny replay. Aj keď to za chvíľkami vyzerá na zmeteného kapitána, ale on je zmetený celý život, takže to je v poriadku. Knight Rider Dragon, Vtipné. Výzbroj uzamčená na Azimuth, už sa zbláznil, ne? Tá. Teraz to príde. Dva gumboaty, Harugumovský, taká zekámo, nechcel by som tam byť. A, fantastické, strila. No jo. To by sme ho museli trafiť. Išla vám tá mizurka dopredu, Karolinka bez kamufláže. Torpeda z Fantaska. Zjavne to obišli. Fuj ty vole, ale toto je... Toto je pekná nechuťarná. Dobre, ešte sa odsúval. Neviem, či si niekto zase všimol, Harugumo už nakúpilo. A Harugumo je veľká tehla, no. Harugumo je veľká tehla. A Kitina cíti, že tá mizurka môže dojsť dopredu s tým radarom. Otočka nevyšla. Dramatická situácia hneď na úvod. Kámo, torpeda. Nedošli. Je to tu. Je tu ten radar. Reloader použitý. Na Karolinku. No, akože vedľa seba Kitakaze s Harugumom zaparkované a do toho budú paliť na jeden cieľ, tak to je hodne nechutná vec. Ešte by som si k tomu presne... To je taký ten štýl, ako keby si zobral reálne Wooster, Colbert, prípadne iné rýchlopálne strandy, postavil to vedľa seba a... Nechal to na porádečku, všetci sa snažia samozrejme dorazdiť Harugumo, chvala Bohu za to, že chytilo torpedo, že? Takže... Harugumko dostane, myslím, že Karolinka popapá nejaký ten torpedo. Aby jej nebolo ľúto, pretože tá ide úplne evidentne, akože... Kámo, ten Knight Rider je neskutočný. Pekne, rovno 3, zlatý. Harugumo nám zomrlo. Nebudeme komentovať, že ho tu obetoval. Je pravda, že chytil torpedo, tak mu treba. Dobre, rozdávame ohníky naľavo, napravo, naľavo, napravo. Takže maximalizujeme náš, ten... damage. No Karolina bola opravená po torpede, samozrejme. Tak ohník dostal, takže sa zase ideme venovať mizurke. Nám sa nevenuje zjavne nikto. Je to dosť divné, ale je to tak. Na. Karolinka je dead. Na poli vyžral. Škoda.
Mizuka dostala jeden nohy na stred. Kámo, ten nekompromisný výstrel na toho fantaska, no keď ho trafí, ja sa poserem, snad najprv boha. Ešte aj Shima. Dobre, fantaska to netrafilo. Aha. Ale fantask si povedal, že je fajn dojsť týmto smerom. OK. Dobre, takže ten fantask by mohol vynahradiť v podstate tú Karolinku. Joj, do toho akurát dohorila Mizuri. Lol, kámo, dedečko má 100 litrov a double kill v prvých 5 minútach. 6. minúta je 6. Tak to je hodne dobrý štart, hodne dobrý štart. A to máme HPček a HPček. A zomrel nám Fantask, zabil ešte pomerná. Jack Sparrow. Výborné, Karolinka tu chcipla. Tripis 9,6 km, nevidím sekundárky. Divné. A, už konečne. Teraz začali fungovať. Máme tu Shimu, niekde pred nami, a máme Z-46 v C-čku. Väčšina spojeneckých lodí je za C-čkom. A, to je tá Shima. Kámo, tak toto mi vysvetli. Vieš, že je pre tebou Kitaka za ako gunboat, vieš, že ako dedečko voči nemu fakt nemáš úplne že veľkú šancu, pokiaľ sám nesedíš v gunboate, ktorý má povedzme heal a podobne. Ale ty aj napriek tomu sa s tým dedečkom proste vyberieš, akože pozrieť sa, čo tam bolo dobrého. Toto je výhoda Kitaka oproti Harugumu. Kitaka ešte má použiteľné kormidlo, Harugumu je bohužiaľ tak obrovské, že Harugumu sa otáča ako lietadlová loď, tak tam je to dosť prúser. No Shima by hlavne mohla zahoreť, pretože ako náhle chytí oheň, tak samozrejme tým pádom ostane spotnutá aj na väčšiu vzdialenosť. Buď zahoreť, alebo zomreť. Sú len dve možnosti. A Shima strieľa, zlatá. Tak Shima vybavila. Dali sme si smoučik. Tripic chcel pomôcť tej Shime, nevydalo. Prešli nám ďalšie 2 minúty, pribudlo nám ďalších 30 000 damage a ďalší kill. Ďako zatiaľ, už teraz to je super unikum hra v podstate. A bude obed, počujem, že už sa vonku loví obed, výborne. Vidíte, niekto musí obed variť, mne stačí, že mám vonku dva zabijaky, čo to ulovia a donesú. Petro, je ďaleko na radar. Tripica odspotil. A, Tripec je znovu spotnutý. Kámo, ten Peter má vypnutý motor úplne? Áno, ten Peter tam normálne oficiálne stojí s vypnutým motorom. Tak, to je iná halus. Peter tam zahorel. Do toho máme kepiček. Yoshino čo, naslepo? Jo, Yoshino naslepo. Tripec sa vrátil na dostrel. Zlatý. Chudák Tirpic, jak pred chvíľkou boli všetky tie kepy červené, okrem toho Ačka, tak teraz sa to začína zelenať kompletne všade. Veľmi pekné. Tu není veľmi akčnosti, čo by som bol nakomentovať, ale hrá to rozumne. A akože doslova si vyberá tú pozíciu, kde bude a kde nebude. Takže ako zatiaľ tá hra z Kitakaze je proste úplne ideálna. S tým, že na začiatku mu neuveriteľným spôsobom pomohlo proste Harugumu, že chytilo torpedo a tým pádom sa stalo prvou obeťou pre NMákov a prvým cieľom. Že práve náš generátor nedostával cez prdol v tej kytine, že všetci chceli doklepnúť v prvom rade to Harugumu na čate. Ja sem na čata. Takže... A Harugumu sa to odnieslo za nás a... My sme mali priestor na farmu a na všetko, ale ako tak vidím... Kansa, že ľudia na poli azumáty sa stále motajú medzi Bčkom, Cčkom na tej hornej polke vlastného spawnu, tak to je... Ako aspoň sú tam, no. Tak aspoň sú také, že majú dostrel na tie veci. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Reloader sme použili. Aby sme dali rýchlo torpida? Vážne? Pekne.
pekne. Mám pocit, že sme ostali reálne stáť kvôli tomu, alebo držať kurz chvíľku s tým torpedometom, aby torpeda nechytili ten krásny buff, či čo to tam je, tú srandu, jak točia do strany, aby tú loď trafili. Takže chvíľku vyrovnaný kurz, uvidíme, ako to pôjde. Ale mám taký den, že Gekačko sa ďalo, že priamo preto, akože bez hanby. Tak oni tam boli, zabili tam dedečko, takže oni si možno mysleli, že už ďalšie nebude. Respektíve to nevnímali. Gekačko, ale určite bude papa torpeda a určite si zoberá aspoň dve, poď jedno. Á, len jedno dokonca. Ale to jedno dalo flooding, takže to je celkom podstatné. Jošinko nám sem došlo robiť bordel. Není dobré. Odvečne na to vážne bolí. Ale Gekačko je spotnuté. Lebo strieľalo. Teraz fakt budem pozerať na to, jak to tu upálime, pretože od spodu máme Shimu, ktorá nebola spotnutá. Máme tam Aliašku, máme tam Yoshino, ktoré sa snažilo šparkať do toho akože smoku strieľať. Naša Georgia je zakrytá našim vlastným smokom a Gekačko nevydržalo vystrel. Jaj, toto tí hráči, oni si neuvedomujú, že proste keď ťa farmí niekto zo smoku, tak pre teba je najlepšia šanca sa nechať odspotnúť, nevystreliť a ísť niekam do krytu, pokiaľ máš takto pri sebe ostrove, je fakt lepšie nestrelať a nenechať sa proste vyfarmovať z toho smoku. Je úplne jedno, že je to v podstate len dedečko, ktoré nemá možno nejaké silné delá, že nerobí to niekoľko tisícové salvy na každý výstrel, ale už to dalo dva ohne. A potom, že by sme boli opravení, alebo to Gekačko bolo opravené, kámo, pozri sa. Spojnica sme dostali hneď na prvú a veľká ráža už nabehla medzi tým torpeda s tej Shimi, alebo možno z Yoshina, ak prechádzalo okolo. Snaží sa ho zapaliť na tej zadnej časti lode. Holi dvoma ohňami v strede, už máme živelnú pohromu, ďaká tomu Gekačku. Do toho ti dojde kámo Yoshino, ktoré proste strašne rád horí, jak bitevka. Gekačko upálené, no lol. Kámo, takto Gekačko normálne by si zaslúžilo medailu za spoluprácu alebo nejaký ďakovný list, to bolo úplne úžasné. 200 000, 4 kily. Máme nabité torpeda a dokonca máme aktívny reloader. Yoshino zase naslepo do smoku. Kámo, to Yoshino má niečo strašné proti tomu dedečku. On má hore Azumu a Neapol a proste má úplne v prdeli. On si radšej dá proste salvu na dedečko. Je pravda, že dedečko tam rozkusáva hodne a dobre mu tam nakladal tými hečkami, ale vidíš to. Toto je práve to podstatné, že pokiaľ dedečku nestratíš, hneď z úvodu nestratíš proste veľa HPčiek a vieš tým pádom operovať a držať sa až ku koncu. A v prípade gambol to je to veľmi, veľmi dôležité, pretože ti to dovoluje v podstate mať na konci súboje versus iné dedečka. Neviem, prečo ten Neapol je stále fullový, ale že úplne, dokonca neškrábnutý, kámo. Oni sú posledné tri lode a ten Neapol je stále neškrábnutý. Tak to je pekná halus. Všetci rozbití, dobití, no. Jedný torpeda letia na Yoshino, druhé torpeda letia na Tirpitz. Neapol vyžral Yoshino, pekne. Keby akože reálne tá Kitakaza mala v tejto chvíli na sebe Yamamoto, kámo, to by bola bomba. Možno dneska, ak toto pozerám, že by sme si dneska vyskúšali, ale to je väčšinou ten Yamato ti procne ten kraken až ku koncu. Ale v tejto chvíli si viem predstaviť, keby ťa to automaticky dohilovalo, pustí to dalo rýchlejšie nabíjanie všetkého, tak si viem živo predstaviť, čo by sa bolo udialo. Máme 44 kg, že nejde tam ten 5, ale práve tá a čo to bola? To Yoshino tam bolo na fakt na doklepnutie. Tirpitz vôjde presne medzi. Bohužiaľ. Tu už s tými HPčkami veľmi nechceš, hlavne proti Tirpitzovi za sekundárkami. Aj keď vieš, že však, on si musel pamätať, že ten Tirpitz má sekundárky len na 9,6, alebo kedy mu to začalo strieľať. Že nebolo by možno odveci, lebo stalo živý Neapol s Kitinou. Ja by som to skúsil na to Tirpitza aktuálne, pretože sú poslední dvaja. Aha, je to tu, tak pome. Dobre, zahoral na prvú.
No, to bola spomalovačka. Chvála Bohu, len za pár tisíc to tam droplo. Kraken vypuštený na Tirpicovi, výborne. Do toho resetnutá Iowa. Vyhýbanie sa, no kamo, 3200 HPček, to je hodne málo. Ty kokos. Tak toto bolo, toto je vec, ktorú rád by som povedal ľuďom, aby sa toto naučili, pretože keď po tebe strieľajú lode alebo BTFK a spojí to granáty, veľmi ľahko sa tomu dá vyhnúť, len treba sledovať trajektóriu granátov, kam letia. Kámo, tá Aliaška vzadu, no. Keby mal viacej HPček, vieš, keby mal fakt viacej HPček, tak nepoviem, ale... Toto letelo na Neapol, tá Aliaška čo vzadu, tá akože... Tá sa len došla pozerať? Nemám taký pocit, že by zrovna generátor dostával. Niekde odzadu od Aliašky, alebo že by mu stúpal potenciálny damage. Treba povedať, že ten už má 1,6 milióna, čo teda na DDčko je hodne príjemné. Iowa aj napriek tomu, že je pašo spotnutý, aj napriek tomu Iowa radšej strela po Neapole. Tak to áno. A vôbec nechápem, kde je Taliaška? Aj Taliaška po Neapole. Joj, kámo, tak to čo bolo za nemákov? Lol, tak to je veľká špatenka. To, čo práve dali jenemáci, tak to urobili jenemáci veľmi, veľmi debilne. Pretože mať tam 3000 HPčkovú kitinu... Asi by som nestrel na Neapol. Asi by som doklopol dedečko, lebo Neapol si spotnem dedečkom svojim. A nepotrebujem riešiť, no, lol. Tak to jenemáci nedali dobre. Typek oproti Howard Williams, to je nejaký skladateľ hudby, ne? Tuším filmovej. Čo on zložil? Nezložil pán Williams náhodou hudbu k Hviezdnym vojnám? Či sa mi to pletie? Počkaj, ja mám najradšej Hansa Zimmera. Ennio Morricone je fajn, ale... Steve Jablonsky Transformers, ale... Čo dal hovoril Williams? No fakt sa mi zdá, ty vole, že to bude. Možno. Keď viete, že to není, alebo je to inak, tak môžete napísať do komentu. Ja normálne mám teraz taký nemý úžas na tom, že doslova musíš nájsť v tej hre takých dvojbunkových ľudí, ktorí oni tú hru mohli úplne na pohodu vyhrať v tejto chvíli. A no mi to zdramatizovali jak svine. A to robia úplne mysnú Aliašku, tá Aliaška sa proste potočila. Alebo boli puštané ešte z otočky, to som si nevšimol úplne presne. Ale majú minútu do konca hry, minúta 23 sekúnd, je to v strede, má tým žltým. A Aliaška je mimo. Neapol, to nechápem, ako Neapol plný, Aliaška plná, ale ako Neapol nejde po Aliaške, Neapol normálne odchádza preč. Nohy na ramena pri tých HPčkách, nechápem. Proč? A hlavne s tými sekundárkami na Aliašku, ako už bych tam išiel. Osobne, ale však dobre. Pašo, 270 000 farma. A na pašom mieste by som dofarmoval Aliašku. Jako to bych... Jakože nenechal by som to len tak... Ja bych som tam normálne cítil tých 300 000 v tej hre. Jako áno, na jednej strane zahral to na konci rozumne, lebo nevystrel, ešte by mohli prehrať. Je tam malý rozdiel bodov, takže áno, akože zbytočne by zomreli, je to pravda, ale... Ale ako... Vidím, že si dali chlapci pochvaly. Pekne. Ja osobne teda nesúhlasím s tým, že ten Neapol s tými plnými HPčkami celú hru bol zrovna dobrý, ale keďže poznám záverečnú tabuľku a viem, že fakt bol druhý po Pašovi a viem, že tých bodov tiež mal dosť, tak akože nezahral úplne hovno, ale aby som s tými HPčkami teda asi viacej podporil ten tým, ako nechal ich cipať 11 ľudí v týme. To je taký môj osobný asi postreh a názor na toto. Ja sa ešte pozriem, ktorým smerom ten screenshot je správny, lebo toto je základná obrazovka.
ktorá je neskutočná, keďže jeden pán generátor si to tam ovlajkoval. Tak takto to vyzerá, kámo, keď ovlajkuješ niečo a zahráš takúto hru, tak ako divaj sa, 1,5 milióna kreditov bez XP, free XP. Neskutočné niečo. A záverečná tabuľka 3442 základných expo po výhre hovorí sama o sebe. No počkaj, Neapol je druhý, až teraz vidím tie expy. Hm? Tak Neapol hral piču, 1400 expo, kámo, a to bol celú hru fullový. Hm? Je to tak. Je to tak. Je teda pravda, že má znižené expy ako desiatka, boli tam nejaké osmičky, Kansas, Carolina, Kid, takže Neapol by teoreticky mohol mať dvojtisícovú hru. No, tak až takú úplnú piču nehral, ale expo by teda rozhodne mohol mať viacej. No, každopádne, Aliaška je nemácka fullová na konci a hlavne nás zaujímavá tá chytina. Ja musím povedať, že z Kitakaze sa hrá veľmi dobre, práve ten gambol je neuveriteľný. Kombinácia tých torped, aj napriek tomu, že tam jeden torpedomet, máš na tom reloader, dá sa to použiť v nejakých situáciách, dobre slušné smoky, tie diela sú proste fakt trhačky. Veľmi veľké plus je práve ten počet ohňov, tam aj vidíš, že 14 ohňov. 700 zásahov za celú hru, 750, čo je proste brutus. Tým pádom fakt nafarmené požiarmi, 4 torpeda trafené, samozrejme to sú japonské, takže každé torpedo má žené 20 tisícové plus pomaly. Ja nemám čo k tomu dodať, ako tam je to samé o sebe. Živelka, spojenec, double kill, to bola mizurka s tým fantaskom, krakeňák, veľká ráže, kámo, dedečkové, deviatkové dedečko, ako za mňa toto je úplne šupa. Úplná šupa, fakt. Musím povedať, že tak, jakým spôsobom, akože toto zahral, tak musím to fakt kvitovať, že takto nejako je to proste úplná pecka. Neviem, či sa vám zdá, že sa ten obraz hýbe, ale pokiaľ vidíte hýbajúcu sa záverečnú tabuľku a obraz na monitore, chyba není ve vašom prijímači. To deláme my. Faktor PSI. Dobre. Pašovi strašne moc ďakujem pekne za takýto zase raz unikátny, veľmi dobre zahraný replay, ako vždy. Dikity, tie jeden generátore. Vám ďakujem za pozeranie a ja idem asi zapnúť stream, lebo nemám dneska nejaký program normálne. Normálne dneska netuším, čo mám robiť, takže asi to rovno pustím online a ideme vytvárať nejaké tie hodnoty, no. Možno ani ne hodnoty, ale čokoľvek online. Vidíme, počujeme sa na streame. Paško, dobrá hra. GG a well played, pane.